Príjemný podvečer, priatelia. Po týždni sme tu opäť s 95. pokračovaním našej relácie Ako ďalej. Z Liptova vás zdraví Peter Bula. Budem mať dvoch hostí a téma bude, teda prvýkrát začneme do oblasti vzdelávania, ale to až po chvíľočke. Tak najprv povieme to, čo je nutné povedať. Je to relácia kontaktná, to znamená, budeme veľmi radi, ak sa nám ozvete, či už telefonicky, alebo mailom. Pre tých, ktorí nevedia číslo, poviem ho, ak by ste volali zo zahraničia, tak nám volajte na číslo plus 421 48 381 0101. Ak by ste volali zo Slovenska, tak pred voľbu zahraničnú vypustíme a ostane to 048 381-0101. Vidím, že tu mám nejakú informáciu. Nie. Dobre, takže vyzerá, že zatiaľ fungujeme. Dobre, to je prvá informácia na možnosti volania. Druhá možnosť je posielať nám maily. Môžete písať maily do štúdia na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Máme tam technika pána Spišiaka, ktorý nám tieto maily sprostredkuje a my, ak sa bude dať, tak na ne zareagujeme. Pán Spišák, týmto pozdravujeme. Náš technik nám, dúfam, potvrdí, keď sa nám pripoja hostia, či je všetko v poriadku. Nepripravil som si na dnes nič pozitívneho, pretože hľadať pozitíva v tejto situácii je čím ďalej tým zložitejšie. Opakoval by som sa, kedy by som zase hovoril, že krajiny ako sú Dánsko, ktoré vypustilo všetky opatrenia proti korone, je na tom relatívne veľmi dobre, že krajiny, ktoré prakticky sa neočkujú alebo sa očkuje len vyslovene zanedbateľná časť obyvateľstva, sú na tom veľmi dobre, ako je napríklad Mozambik alebo v Indii Uttar Pradesh, ktorý bol na tom veľmi zle a zavedením ivermektínu sa dostal do fantastických čísel, ale to nikoho nezaujíma, pretože tu na celé toto šialenstvo už všetci sme pochopili, ktorí sme to pochopili, že tu nejde o zdravie človeka, ale ide o niečo úplne iné. Niektorí si myslia, že ide o peniaze, niektorí si myslíme, že ide o akúsi snahu zmeniť svet na podobu, ktorá bude vyhovovať úzkej skupine ľudí. Ale to samozrejme je veľmi ťažko prijať pre mnohých a tak ďalej, len veria, že teda všetko sa vráti do starých koľají a bude tak, ako bolo. Nie, už tak, ako bolo, nebude. Bude zatiaľ, bude len a len chvíľu horšie, až veľmi zle. A potom bude dobre, no ale musíme to prežiť. Komu sa to podarí, ten možno chvíľu bude nadávať a dúfam, že nedojde ku stavu biblickému, kedy živí budú závidieť mŕtvým, toho by som sa nerád dožil, ale ja verím, že po skončení tohto šialenstva budeme žiť život, ktorý bude stáť za to. Dobre, to som si ja len tak trošku dovolil poputovať vo svojich predstavách, ale bez predstav a bez nejakých vízií tento svet nemá šancu na nejakú zmenu, na nejaké pozitívne smerovanie. A jedným zo základných momentov, ktoré nám dovolujú teda takéto vízie robiť, je, že tí ľudia, ktorí ich robia, sú vzdelaní, sú tvoriví, sú odborne povedané to isté, kreatívni, hej, teda, že vedia s tou hlavou robiť zázraky. No, my sme v takej skupinke, ktorá sa snaží hľadať nejaké riešenie. O tom budeme tiež hovoriť v rámci našej dnešnej debaty. A tá debata bude na tému, už som naznačil, ako ďalej vo vzdelávaní. My sme zažili obdobie, kedy mnohí ministri školstva ako keby smerovali k tomu, že hlavným cieľom školstva je naučiť deti pre prax. To znamená, ja keď som výrobca automobilov, tak ja poviem ministrovi školstva, viete čo, ja by som potreboval, aby všetky deti vedeli doťahovať skrutky pravou rukou a aby vedeli, ja neviem, ľavou rukou zvárať. Slovom úplne, vymýšľam si úplne kraviny, ale je to ako keby výroba žiaka pre potreby trhu.
čo sa mne zdá byť absolútne zvrátené a uvidím, ako na to zareagujú moji hostia. Takže dovolte, aby som predstavil mojich dnešných hostí. Máme dvoch hostí. Jedným je pani magistra Adriana Kráľová. Príjemný dobrý večer prajem. Príjemný dobrý večer prajem všetkým poslucháčom. Vítam vás. Ďakujem. No a druhým môjim hosťom bude host, ktorého predstavíme len krstným menom, lebo tak si to prijal. Bude to Miroslav. Môžeme povedať inžinier Miroslav Sagan. Peťo, večera. Dobre. Keď je predstavenie, takže ešte zopakujeme inžinier Miroslav Sagan. Dobre. Pán Sagan dokonca vyslovil želanie a na jeho želanie pôjde jedna z pesničiek. Pesničky ja som pôvodne ladil do ľudových tónov, ale jedna bude podľa želania pána Sagana od Metal India, aj keď tá pesnička nešla tak dávno u nás, ale nevadí. Takže čo nás teda vedie k tomu, aby sme otvorili tému vzdelávania? Ja som to trošku naznačil. Ja osobne poviem teda názor našej skupinky. Naša skupinka ako ďalej, alebo okolo tej relácie ako ďalej. My máme predstavu, že je choré, aby sa každými voľbami menilo smerovanie v akomkoľvek odvetví hospodárstva. Či je to zdravotníctvo, či je to ekonomika, či je to vzdelávanie. Zoberte si ktorúkoľvek sféru. Keď príde nová vláda, tak ona má svoju predstavu a keď vládne jedna strana, tak ide to podľa tej strany. Keď vládnu štyri strany, tak sa musia dohodnúť, musia urobiť koaličné zmluvy, tie sa porušujú a tak ďalej a tak ďalej. Slovom, každé 4 roky zatiaľ, keď to ide pravidelne, keď sú predčasné voľby, tak je to ešte kratšie, tak sa mení smerovanie podľa toho, kto je momentálne pri moci. My považujeme tento stav za absolútne chorý a doviedol nás do tohto stavu, kedy prakticky sme dostali takú vládu, ktorá už nie, že ide doprava dole, ona nevie, čo robí. Ale to nie je. Ja si osobne myslím, že oni veľmi dobre vedia, čo robia, ale nerobia to vôbec v prospech nás ľudí a už absolútne nie v prospech svojho národa. Takže my hovoríme, že treba mať vytvorený akýsi program s horizontom možno 20, 30, 50 rokov, na ktorom by sa dohodlo veľká väčšina zatiaľ strán, podľa nás do budúcna bez strán, to znamená veľká väčšina ľudí, a ktorí by povedali, áno, týmto smerom takto by sme chceli v budúcnosti žiť a takto pôjdeme, či sa tam dostane k moci tá alebo tá strana alebo ten človek. Do budúcna my by sme najradšej boli, keby to bolo bez politických strán. No a my sme teda napísali taký stručný program, ja som aj svojim hostom dal k dispozícii časť tohto programu, aby sa ľudia pozreli, hlavne pre oblasť vzdelávania, potom počas relácie môžeme sa k tomu dostať. Ale čo je horšie, musíme začať niečím, čo nebude celkom úplne so vzdelávaním súvisieť, ale pani Kráľová, vy ste nedávno zverejnili informáciu, že v súvislosti s tým šialenstvom, s tým covidom, alebo jak to nazývajú, že keďže nás nevedia už dobrovoľne dostať do stavu zaočkovania, tak si vymýšľajú každý deň okrem lotérií a všelijakých iných kravín, dokonca pán Lengvarský chystá sa, že bude vymýšľať, ako potrestať tých, ktorí sa nedajú zaočkovať. Môžete, pán Lengvarský, aj mňa potrestať, ja sa zaočkovať nedám, aj keby ste sa na hlavu postavili. Ale čo je horšie, oni si vymysleli teraz pre naše deti, čo je najväčšia tragédia pre našich vnúkov, keď už ja ako starší poviem, takú fintu, že teda už nebude potrebný súhlas rodiča na očkovanie dieťaťa, ktoré je v škole, ale toto očkovanie podľa novely zákona, ktorá je vraj v návrhu, to ste vy napísali, teda zverejnili, tak bude môcť tento súhlas dať aj zástupca školy. Viete nám k tomu niečo povedať? Samozrejme, takže návrh zákona predkladá Jana Žitňanská a Mária Šofranko. A táto pani Mária, ktorá je mimochodom aj učiteľkou s dlhoročnou praxou, už vypustila pred pár dňami aj post, že sa šíria dezinformácie o tomto ich návrhu zákona.
Ono to vôbec nie sú dezinformácie ani hoax. Ide o to, že návrh zákona je taký nejasný ako celá naša vláda. V podstate v paragrafe 152a odsek 2 sa píše: zdravotnícky pracovník podľa odseku 1 poskytuje zdravotnú starostlivosť dieťaťu alebo žiakovi v škole alebo školskom zariadení s informovaným súhlasom zákonného zástupcu dieťaťa alebo žiaka alebo zástupcu zariadenia. A toto tu už nie je bližšie špecifikované a vytvára tu v podstate obavu u rodičov. A tú obavu u rodičov by som nazvala ako pocit rodiča, nie ako hoax. Takže slovenskí rodičia sú... Pani Kráľová, ja vám skočím do reči. Skúsme sa vyhnúť anglickým výrazom, lebo máme na to aj slovenský, vieme povedať hoax aj po slovensky. Nemyslím teraz osobne, neberte to, ale my nepoužívame v našej relácii tieto anglické somariny. Dobre, takže je to pocit rodičia, nie dezinformácia. A slovenskí rodičia sú obozretní. To znamená, že majú oprávnenie namietať takéhoto zdravotníckeho pracovníka v školských zariadeniach, pretože máme predstavu, že škola má vzdelávať naše deti. Slovenské školstvo vieme, že degraduje a potrebuje pozdvihnúť. A napriek tomu, aby sa riešili problémy školstva, sa nám školy menia na akési zdravotnícke zariadenia. Ten informovaný súhlas áno, musí ho dať v podstate ten rodič, aj ten zástupca zariadenia, možno je to nejaké reedukačné centrum alebo detský domov, kde to robí v podstate riaditeľ za to dieťa. Ale my ako rodičia máme výhrady k tomu, že sa nám tieto vzdelávacie inštitúcie menia na akési polikliniky, zdravotnícke zariadenia a že tu, kde vlastne to školstvo nefunguje, tak sa robia takéto návrhy zákona, ktoré pôsobia ako trojský kvoň. Nevieme, čo je to v podstate, ako je to vyšpecifikované, chýba tam definícia, je to celé nejasné. Dokonca pani Šofránko nereaguje na príspevky ľudí na svojom Facebooku. Nevieme prečo, možno, že má na to dôvod. Takže je to celé také zahalené rúškom tajomstva. A my ako rodičia sme povinní chrániť záujmy nášho dieťaťa. A jednoducho tu sa školy začínajú meniť na akési proste prostredie, ktoré nie je bezpečné, majú reálne obavy, sú tu reálne hrozby, pretože to, čo boli dezinformácie ešte pred rokom, to boli v podstate testovania, to boli, že sa bude očkovať pod nátlakom a všetko toto. Čiže ja si myslím, že aj rodič, ktorý má obavu o svoje dieťa, že či sa na ňom nevykoná nejaký nepovolený, tak to nie je dezinformácia, ale opakujem, je to oprávne pocit rodiča a tento rodič je oprávnený sa brániť napríklad tak, že podáva nesúhlas vlastne s akýmikoľvek úkonmi na svojom dieťa. A takýto dokument môžu rodičia nájsť práve na našej web stránke a to je www.školabezpodmienok.sk, kde si ho stiahnu a podajú ho v svojej škole. Pretože ešte by som povedala takú vec. Deti majú stresy z tej situácie, ktorá tu je, z covidu ako takého, pandémie, z dištančného vzdelávania, tam sú medzery, žiaci dostávajú zle známky, majú stresy z písomiek a teraz do tohto celého stresujúceho prostredia, kde vieme a je v podstate dokázané, že sa zvýšili depresie u detí a úzkosti, tak má prísť ešte nejaký človek v bielom plášti a my tým deťom pridáme ďalší stres navyše. Takže my to vnímame tak,
Tie detičky sú veľmi citlivé, dokonca reagujú aj na to, keď vidia tie testy niekde v zborovni alebo v triede. Častokrát so slzičkami v očiach sa bojú. Aj tí rodičia sa boja a tiež majú slzivo. Takže všetko toto sú oprávnené obavy a ja sa pýtam, kde sa títo naši vládni predstavitelia zastavia. Prečo tu neexistuje diskusia? Takže toľko z mojej strany a ešte by som na záver povedala, že ak je to aj pre bolesti brúška alebo nejaké diagnózy, tak ja sa pýtam, ak štát nemá dostatok verejných financií, zdravotníckého personálu v nemocniciach, poliklinikách, v ambulanciách, zrazu máme na takéto novovytvorené miesta a čo bude táto pani robiť celý deň, ak bude jedno dieťa za deň bolieť brúško. Takže asi toľko z mojej strany. No, ja si myslím, že teraz je taká situácia, že prakticky sa prijímajú opatrenia, ktoré nemajú logiku a ktokoľvek v nich oficiálne logiku hľadá, tak je stratený. To znamená, že tieto takéto zmeny zákonov, vyhlášky, nariadenia, všetky sú písané v takom duchu, aby sa dali zneužiť. Samozrejme, toto, čo ja teraz hovorím, alebo to, čo aj vy ste povedali, môže niekomu znieť, ako že to je vymýšľanie si, že to vôbec tak nebude, lebo to je robené všetko pre dobro našich detí. Samozrejme, kto tomu verí, môže tomu veriť ďalej a môže snívať ďalej. My už sme dosnívali a kto si myslí, že táto vláda robí akýkoľvek jeden krok, jeden jediný krok v prospech ľudí, nech mi ho povedia, lebo ja ho neviem, ja ho nepoznám. V každom prípade takto formulovaný zákon je veľmi ľahko zneužiteľný. To, čo vy ste položili otázku, čo bude tá osoba robiť, to je tá, mňa osobne by to najmenej trápilo. Keby tam hore nohy si vyložila na stôl a nerobila nič, to by bolo super. Ak by nedošlo k jednému úkonu, to znamená, že by niekto zo školy dal pokyn, že toto dieťa môže byť zaočkované bez súhlasu rodiča, stačí, že som to odsúhlasil ja. A toto tam napísané je. To tam nemusí byť explicitne napísané, že vyslovene áno, tento môže dať súhlas na očkovanie. Tam stačí, že je súhlas na zdravotný výkon. Hotovo. To, že vy sa pýtate, že či tam, či odkiaľ, ja sa teda môžem tiež opýtať, že odkiaľ zoberú zdravotné sestry, keď v nemocniciach nie sú zdravotné sestry, no ale tak to už sú také. To sú tie nelogické veci, ktoré nás majú vyslovene dovádzať do takého úžasu, aby sme sa každú chvíľu zamýšľali. Chce reagovať Miro? Ďakujem, Peťo. No, ja by som ešte povedal jednu vec. Komkoľvek, kto píše tento zákon, by mal byť známy aj jeden dohovor. A teraz budem hovoriť trošku za Reného Baláka, ktorý nás opustil tento vlastne pred týždňom takto. Pretože on sa na tento dohovor veľmi často odvolával. Je to dohovor o ľudských právach a biomedicíne, ktorý sa volá pôvodne dohovor o ochrane ľudských práv a dôstojnosti človeka v súvislosti s aplikáciou biológie a medicíny. Tam je jeden článok, je to článok 2, ktorý hovorí o priorite ľudskej bytosti. Teraz keď ho ocitujem, záujmy a blaho človeka budú mať prednosť pred výhradným záujmom vedy a spoločnosti. To je pre všetkých týchto pánov a dámy vo všetkých tých komisiách, ktorí sedíte a rozprávate, že máme chrániť druhých. Ešte raz to zopakujem. Záujmy a blaho človeka budú mať prednosť pred výhradným záujmom vedy a spoločnosti. To znamená, ktokoľvek siahne na dieťa bez toho, aby rodič výslovene dal súhlas, porušuje tento medzinárodný dohovor. Keď niekto urobí návrh zákona, ktorý je v priamom rozpore s medzinárodnými zmluvami, tento dohovor pre Slovensku republiku platí od 1. decembra roku 1999. Je to pre nás záväzné. Má to silu ústavného zákona, respektíve medzinárodnej zmluvy, tak všetky zákony, ktoré urobia, pokiaľ neodstúpia tohto dohovoru, sú neplatné.
Takže chcel by som týmto informovať všetkých riaditeľov a všetkých tých, ktorí na základe možnej interpretácie tohto ešte neschváleného zákona by chceli robiť takúto činnosť. Prečítajte si medzinárodné zmluvy a prečítajte si ústavu, ktorá hovorí jasne o tom, že medzinárodné zmluvy, ktoré prijala a ratifikovala Slovenská republika, pokiaľ sme od nich neustúpili, a ústava majú prednosť pred zákonmi. Čiže to je jasne povedané to, že sa nesmie robiť experiment na človeku. Takisto je tu jasne povedané, zásah v oblasti zdravia sa môže vykonať iba vtedy, ak osoba, ktorej sa týka, bola informovaná a so zásahom vyjadrila súhlas. A v tomto smere, keď sa bavíme o tom, že sú deti pod priamou zodpovednosťou rodiča do 18. roku veku, pokiaľ súd nerozhodne inak, a to samozrejme na základe aj prihľadania k medzinárodným dohovorom, ktoré hovoria jasne o právach dieťaťa, tak nikdy nemôže zákon alebo ešte nejaká podzákonná norma niekomu dať možnosť urobiť medicínsky zákrok na dieťati bez súhlasu rodiča. Je tam výnimka, ak sa dobre pamätám, je to vtedy, keď je to nejaký vyslovene akutný života ohrozujúci stav, ale aj tam sa musí vykonať všetko preto, aby to dieťa bolo ochránené. A podanie takéhoto experimentálnej genovej terapie nie je predsa akutný stav. Takže toľko som chcel povedať k tomu, ten návrh zákona je pekný, ale musia si tí zákonodarcovia, alebo teda v tomto prípade kvázi zákonodarcovia, ktorí takéto niečo len vypustia ako balónik, si musia preštudovať ústavu a medzinárodné dohovory, ktorými sme viazaní ako Slovenská republika. Inak sa môže stať, že naozaj budú stíhaní za porušovanie medzinárodných dohovorov. To je zneužívanie právomocí verejného činiteľa. Jasné. Dobre, ďakujem za reakciu, ale v podstate, keby ťa počul súdruh Mikas, tak ten by ti vynadal, pretože tu čítam titulku dnešnú z novín, kde hovorí, že on ako vyjadril sa, že ľudskoprávne organizácie by podľa Krčmériho, ja som povedal Mikas, pardon, Krčméri, podľa Krčmériho nemali v čase pandémie poučať ľudí o ich právach. A to si urobil aj teraz aj ty, že si poučal ľudí o ich právach. Uvedomuješ si, akú chybu robíš? Prakticky my by sme mali držať hubu a krok a to, čo nám oni teraz povedia, lebo je pandémia, to, že nie je pandémia, to vieme, nie že všetci, lebo nevieme to všetci, ale mnohí. Ja by som povedal, že tá informácia už u mnohých ľudí sa presadila, ktorí si uvedomujú, že boli strašne podvedení, ale títo ľudia, samozrejme hore, sa stále hrajú s tou vetou, že, teda s tým výrazom pandémia a tam pán Krčmery hovorí, že v čase pandémie ty nemáš čo poučať ľudí o ich právach. Čo chce povedať, že také reči, ako si teraz viedol, sú protištátne skoro, pretože ty ako keby si aktivoval v hlavách ľudí, že oni sú niečo ako že ľudia, ktorí majú nejaké práva. Oni nemajú žiadne práva, vieš, prečo ich nemajú? Lebo je pandémia. Koniec, bodka. Peťo, ja by som k tomuto povedal jednu vec. No? A ak má pán profesor, ktorého ja si vážim, pretože dal dokopy vysokú školu, čo nie je ľahká vec. Sám som v tej inštitúcii, ktorá robí na akreditáciách. Viem, že to nie je jednoduchá vec dať školu do poriadku. Ale poviem jednu. Povedzme si také jedno slovko. Počítam, že ho poznáš. Je to slovko len. Poznáš ho však. Asi. Tak povedzme si to len. Veď bude to len rúško, bude to len na 2 týždne, bude to len na to, aby sme trošku vyhladili krivku, bude to len na vašu bezpečnosť, bude to len do táborov,
bude to len na začiatok školského roka. Bude to len jedna dávka. Bude to len druhá dávka. Bude to len tretia dávka. Bude to len jeden lockdown. Bude to len jedny Vianoce. Bude to len jedna svadba, ktorú vynecháte. Bude to len jeden pohreb vašich starých rodičov. Bude to len... Dokedy to budeme trpieť, toto len? Bude to len počas pandémie, čo sa nebudete môcť vyjadrovať. Ak tak. Môžem ja, bude to len krúžko. No? Môžem? Bude to len teplota. A tak či tak, každý ten zásah do telesnej integrity, a budem teraz aj ja poučovať, je spáchanie trestného činu neoprávneného odoberania orgánov, tkaní a buniek, ďalej trestný čin nátlaku, obmedzovanie osobnej slobody a dokonca takýto rodič si môže potom žiadať náhradu škody za poškodenie zdravia dieťaťa a dokonca za utrpenie psychickej újmy. Takže toľko učovanie. Ale bude to len jedno, alebo je to len jedno dieťa však. Bude to len 10 detí. Bude to len jedno mesto. Bude to len nejaká myokarditída. Musíme spraviť jedno. Bude to len dovtedy, dokiaľ nezačneme budovať, nepozrieme sa na fakty a nepovieme, už je toho dosť. Nezačneme pracovať tak, že keď mi niekto povie, že nemám rozprávať, tak sa spýtam, na základe akého titulu to hovorí. Pretože každý má svoj názor, ale poďme rozprávať vedeckým jazykom. A tam teraz vieme, že je jedna iniciatíva, ktorá sa volá Hovorme spolu a nebola schopná nájsť jednu televíziu, ktorá by urobila len jednu debatu, kde by dala proti sebe odborníkov z jedného brehu a z druhého brehu. Tak poďme do toho, tak ukážte vedu. Ukážte len tie dáta. Ukážte len dáta z COVID automatu, ako sa vypočítava. Ukážte len dáta o tom, aké mňamky sú na rúškach, keď robili vedu. Ukážte len kompletný zoznam, čo je v tých očkovacích látkach. Ukážte len výsledky z Izraela. Ukážte len výsledky z Veľkej Británie, kde je vysoká preočkovanosť oveľa vyššia ako u nás. A potom sa nechajme každého jedného z nás slobodne rozhodnúť, čo chce urobiť. A kto si chce dať vakcínu, nech sa páči. Kto si chce robiť testy, nech si ich robí. To je v poriadku. Kto si chce stále nosiť po tom, čo bude táto odborná diskusia, verejná odborná diskusia, keď chce nosiť rúško, nech sa páči, veď to je v poriadku. Každý z nás robí v živote výber toho, čo chce a toho, čo nechce robiť. Ale nesmieme dopustiť, aby blaho spoločnosti bolo nad blaho jednotlivca. Už to tu raz bolo. A bol jeden obrovský nápis nad jednou inštitúciou, ktorá takýchto ľudí mala ako hostí. A bolo tam napísané Arbeit macht frei. Toto nesmieme znova dopustiť. Už sa dostávame znova do toho, už len očkovaný, už len prekonaný, už len s testom. No, je to tak, ale ono v podstate my traja a ja si osobne myslím, že aj veľká väčšina našich poslucháčov je v obraze a vie, o čom hovoríme. Tragédia je v ľuďoch, ktorí, by som povedal, že sú aj intelektuálne ako na výške, ale napriek tomu si nevedia pripustiť, lebo to je len o tom pripustiť, že teda niečo sa tu deje, čo nie je v prospech ľudí a že tí, ktorí to robia, to nerobia s dobrými úmyslami. Toto je veľmi ťažké. Ja už nebudem ten výraz používať, už som to použil viackrát, že tí ľudia majú svoju predstavu o živote a keby teda toto si tam zmenili, tak sa im rozsype celý ich systém a prakticky sa stratia istotu životnú. Takže oni radšej sa držia toho, ako kliešť, že tej viery v tých vládnych predstaviteľov, lebo oni by nám predsa nechceli zlé. Dobre, aj Mirko, aj Adriana, zatiaľ si dáme pauzičku, dáme si prvú pesničku. My sme sa rozhodli, že dávame tieto piesne všetky upravené na 432 Hz. Hovorím už, ich skrát som to spomínal, že budem mať reláciu k tejto téme. Vždy sa snažíme pýtať aj
od autorov piesne, či súhlasia s týmto prekodovaním na inú frekvenciu. Od tej druhej pesničky máme, ale Darinka Laščiaková nám už tento súhlas asi nedá. Takže Darinka Laščiaková nám teraz zaspieva. Čo to za veselie, hej, keď obloky celie, obloky vyvíme pálenku vypíme. Obloky pomalý ma vedzte, hej, hore tou dedinou, nech sa odoberie od mojich frajerov. Nech sa pozri sa, Hanička, hej, na Lochčiansku vežu, už tvoju slobodu do ručni. Tak nám pani Laščiaková zaspievala Odobierku z Oravy. Ja k nej mám veľmi takú osobnú spomienku, pretože to bolo ešte v čase, keď sa moja sestra vydávala a veľmi chcela, aby jej odznela na svadbe, ale to nebolo ako dnes, že si otvoríte internet a nájdete pesničku, stiahnete a je tam. Prácne som ju zháňal, ale prekvapil som ju a podarilo sa mi to. Takže takto. Dobre, takže máme za sebou prvú polhodinku. Povedali sme o tom, čo sa chystá. Ľudia by mali spozornieť. A jediná šanca, ako z tohto von, bude zrejme výmena vlády za niečo zmysluplné, ale o tom sa budeme baviť v niektorých ďalších reláciách, ako na to. Teraz by sme sa vrátili k tomu vzdelaniu a ja by som dal slovo najprv pani Kráľovej, keď by nám povedala, ako by v takej vízii videla školstvo na Slovensku do budúcna. Tak školstvo na Slovensku potrebuje určite zmenu, a nepotrebuje presne to, čo sa deje v súčasnosti. To znamená, že nepotrebuje propagandu, nepotrebuje indoktrináciu, nedovolenú bez súhlasu rodiča, rôzne témy, ktoré sú prepašované do škôl cez časopisy, knihy, cez darčeky od ministra školstva. Ale naše školstvo potrebuje o mnoho viac.
potrebuje sa ako keby znova narodiť a dať žiakovi motiváciu učiť sa. Pretože v súčasnosti, okrem toho strachu, ktorý zažívajú naše deti, je tu trend, že žiaci sú demotivovaní. Sú demotivovaní a tá situácia pandémie tomu nepridáva. Majú obrovské medzery po dištančnom vzdelávaní a dokonca aj samotní pedagógovia, učitelia sú demotivovaní a prejavuje sa to ako taký začarovaný kruh. Mám priateľku a teraz jej syn dostal veľa pekných známok a jednoducho spomenula som si na to, prečo v súčasnosti nerobím učiteľku. Pretože nechcem číslovať deti. Takže tu niekde by sme mali začať, aby škola bola hrou, aby škola bola láska k vede, aby bola škola láska k poznaniu a aby to nebolo o tom, že vymenuj to, čo napísal, ale aby to bolo o tom, čo tým chcel básnik povedať. Aby tie deti rozumeli tomu kontextu doby. Aby keď sa učia na jednom predmete niečo, aby to vedeli zasadiť do toho druhého predmetu. To je vlastne ten medzipredmetový vzťah. A tak ďalej, a tak ďalej. To je množstvo práce na celom koncepte vzdelávania. Ako ho zmeniť, ako ho vylepšiť a ako hlavne dodať žiakom tú odvahu učiť sa, aby bolo konečne učenie poznávanie a nie akýsi teror žiakov, ktorí v podstate sa učia len pre tie známky, pre tie čísla a možno pre rodiča, pre učiteľa. V skutočnosti sa ten žiak má učiť preto, že je to krásne objavovania a že mu to niečo dáva. Že ho to robí lepším človekom. A tu sme pri tom rozmere ľudskosti, že jednoducho niečo sa tu učíme neustále na spameť a tak ďalej, a tak ďalej. Ale v skutočnosti sa neučíme byť dobrým človekom. Neučíme sa rozmýšľať, kriticky myslieť a neučíme sa tým hodnotám ľudskosti. A toto je ten najväčší kameň úrazu, ktorý vidím v súčasnom školstve, a nevieme si taktiež pomáhať, rešpektovať sa. Momentálne zažívame a žijeme dobu, kedy je spoločnosť veľmi polarizovaná. A ja sa pýtam, čoho to je dôsledok. Rodičia si nevedia poradiť. Na všetko potrebujú návod. Pýtajú sa tak základné veci, že ja uvádzam taký príklad. Ako keby človek, ktorý má záhradku a dom, potreboval návod ešte aj na to, že ako má pokosiť trávu. Že poprvé zober kosu, po druhé nabrúz kosu. Hej? A tu niekde sme sa dostali, kde dospelí ľudia nevedia absolútne používať vedomosti, ktoré sa naučili v škole. Takže toto je naozaj veľká tragédia. A je to potrebné zmeniť. A je potrebné to zmeniť úplne od základov. A je to naozaj veľká výzva a pre určite budúce vlády. A ja si myslím, že tá kvantita, ktorá tu je, musí nahradiť ju kvalita. Kvalita, myslenie, konštruktívnosť a prepájanie vedomostí a vedieť ich použiť. A úplne na taký záver, je veľmi málo učiteľov, ktorí dávajú žiakom používať vedomosti. A jasne. To je veľmi smutné. Dobre, bude chcieť reagovať určite aj Miroslav, len ešte prv, než mu dám slovo. Ja len zacitujem z toho nášho programu, len také dve vety, len to stačí, že výchova z tej oblasti vzdelávania. Výchova mladej generácie v duchu vlastníctva a občianskej zodpovednosti, poznanie slovenských a slovenských dejín, pestovanie národných tradícií. A druhý bod je podpora a rozvíjanie geneticky daných jedinečných vlastností každého jednotlivca,
všestranný fyzický, intelektuálny, mravný a duchovný rozvoj detí. Keď tam čítam ten mravný a duchovný, to je to, čo si sa bavila ty na tému tých hodnôt, ale ten duchovný prakticky absentuje komplet v našom vzdelávacom systéme. Dobre, Miroslav, chceš reagovať? Jednoznačne. V podstate ja to vidím takto. A jeden z najúspešnejších konceptov, aký ja osobne som kedy videl, bol koncept, kedy z našej minulosti budem teraz hovoriť. Kedy z stavu, keď bolo 98% ľudí a hovoríme o mase cez 200 miliónov, boli absolútne negramotní, to znamená nevedeli čítať a písať, tak behom 30 rokov bol schopný urobiť systém ľudí, ktorí dokázali vyhrať druhú svetovú vojnu a o ďalších 20 rokov na to poslali prvého človeka do vesmíru. To bol systém, ktorý v určitej forme fungoval v Sovietskom zväze. Kde je fakt, že najprv museli naozaj učiť ľudí čítať a písať, ale bola tam jedna zásadná vec. Bolo ich niekoľko, ale poviem to asi takto. Deti boli absolútne ľúbené a boli vedené k triezvosti ako takej. To znamená, drogy boli niečo, čo bolo zakázané tým mravnostným potenciálom, ktorý mala vtedajšia hlavne dedina, keďže väčšina ľudí cárska Ruska svojho času žili na dedine. Druhá vec, ktorá bola, Aťka tu hovorila o tom návode na kosu, na kosenie trávy. Inak je to malé umenie naozaj sa naučiť s kosou robiť. Mám si skúsenosti a kým som prestal zasekávať do zeme, tak to chvíľku trvalo. Ale deti mali fantastické fyzické zdravie. A my vieme jedno, že 25% celkového objemu krvi ide do mozgu. U detí, ktoré sú na stupni vývoja, kedy sa naozaj vyvíjajú do krásy, ale aj do múdrosti, tak je toto veľmi dôležité, aby sa hýbali, aby mali veľmi dobrú fyzickú aktivitu a boli všetky vedené k tomu, aby dokázali behať, skákať, robiť kotule. To, čo teraz je vo výberových triedach, tak to bolo kedysi normálne. A potom tá ďalšia vec, už pri písaní písma, a to tiež môžem len zdvihnúť prst, môj osobný názor pánovi ministrovi, všetkým tým mimovládkam, ktoré chcú robiť to kostrbaté písmo, ktoré nemá žiadne kľučky a háčiky. To znamená od krasopisu ísť späť k nejakému technickému, jednoduchému písmu. A v Sovietskom zväze robili svojho času štúdiu, kde prišli na to, že keď deti učili písať krasopisom, IQ bolo o 5 až 8 IQ bodov vyššie ako u detí, ktoré išli iným typom písma. Pretože jemná motorika, ktorá je v ručičke toho malého dieťatka, stimuluje tak prepojenia v mozgu, že to dieťa je potom rýchlejšie, myslí ostrejšie. To, že sa naši otcovia, naši dedovia a čiastočne aj my ešte stále, a keďže ja som jedno z Husákových detí, aj keď teda Marián Filo oponoval svojho času so smiechom, že on Husákové dieťa nie je, ale boli sme z toho obdobia, tak my sme sa ešte museli veľa vecí učiť. Učiť na spameť, učiť tak, aby sme to vedeli. Sme vedeli vymenovať všetky hlavné mesta Afriky. No, nehovorím, že teraz sa to už nezmenilo, ale aspoň niektoré si pamätám stále. Ale bod je ten, že toto bol systém, ktorý zlyhal na jednej jedinej veci. A pretože bola aj etická výchova, bola dokonca aj náboženská výchova, aj za tých časov minulých, ale jedna vec tam chýbala. K tomu by som sa, Peťo, chcel dostať, ak mi dovolíš dvojminútový vstup. Kľudne. Chýbala téma riadenia. Všetci vieme, že keď chceme ísť do obchodu, tak si musíme vedieť vypočítať, aby nás obchodník neošmekol, koľko nám má vydať. K
kráľovná vied matematika. Každý jeden musíme vedieť minimálne počítať. Aby sme sa vedeli podpísať, aby sme vedeli čítať knihy, pre deti kniha je absolútne blaho, pretože je to niečo, čo sú informácie, ktoré môžu rozvíjať detskú fantáziu. Musíme vedieť čítať. Musíme vedieť písať. To sú tie základné veci, ale čo nikoho neučili v Sovietskom zväze a na čom zakapal Sovietský zväz, je to, že sa podarilo ľudí oklamať. Nemyslím v 89., myslím dlho predtým, kedy začali robiť také kroky, ktoré viedli celkovému rozpadu a v podstate zničení ekonomiky Sovietskeho zväzu, ktorá bola na veľkých výšinách. A bolo to tým, že sa neučilo riadenie. Ruku na srdce, vážení posluchači, ktorí počúvate teraz. Kto z vás rozumie pojmu riadenie štátu? Alebo riadenie obce? Málo kto. Pretože teória chýba, respektíve teória je, ale teória riadenia sa učí na niektorých výberových vysokých školách. Ja ho napríklad učím v rámci jedného predmetu na Trenčianskej univerzite, keď dostanem ten predmet, tak zabehnem aj do tejto témy, aby som aspoň osvetlil a dal základné zdroje. Tu sa naučíte, čo to znamená, čo je to štát, čo je to sociálny supercelok, akým spôsobom sa môžete vy postaviť na čelo akejkoľvek spoločnosti, rodiny, keď zoberieme ten základ, ale potom spoločnosti, či už spoločenstva ľudí, ako je dedina, ako je nejaký obvod mestský, ako je mesto, ako je okres, ako je kraj, alebo ako je parlament. Bez toho, aby ste chápali, akým spôsobom máme riadiť, tak potom to, čo stvárajú politici, ktorí sú momentálne pri moci, tak nebudeme chápať to, že keď teraz zavedú určitú zmenu, tak tá zmena môže o 6 až o 12 mesiacov alebo o 10 rokov spôsobiť to, že naši vnúci alebo naše deti budú trpieť. A toto je dôležité, aby sa dodalo ku tomu, čo robili v Sovietskom zväze a na čo by podľa mňa malo ísť späť školstvo. To znamená vybrať, jasne, ako Aťka hovorila, vybrať osnovy, aby do seba zapadali, dať všeobecný rozhľad po stránke psychickej. Urobiť kurzy, kde sa bude otvorene diskutovať o morálke, o svedomí, dávať príklady z praxe, aby tie deti pochopili naozajstný rozdiel medzi dobrom a zlom. A potom samozrejme fyzická stránka, aby dieťa, ktoré vyjde základnú školu, dokázalo ubehnúť za 12 minútovku, respektíve za 12 minút minimálne 1,5 kilometra. To by mal byť základ. Aby vedelo skákať, aby sa vedelo tešiť zo života, pretože len vtedy, keď bude mať dobré telo, ako hovorí Kalo Kakadia, v zdravom tele zdravý duch. To zásobovanie mozgu sa deje iba cez kardiovaskulárny systém. Keď nebudeme mať dostatok okysličeného mozgu, tak nebudeme tak rýchlo a dobre rozmýšľať. A potom tá posledná vec je naučiť deti, skôr než prídu na strednú školu, základy teórie riadenia, na strednej škole ho rozvíjať, a keď ten mladý človek príde na vysokú školu, tak už tú vysokú školu si vyberie podľa toho, čo chce robiť v živote, pretože bude mať ujasnené základné priority. Bude chápať jedno. Chcem na konci svojho života dosiahnuť túto métu. Do nej sa môžem dostať týmto spôsobom, lebo ho to naučíme. A chcem, ja som individuum, ja som človek, ale potom chcem pre spoločnosť, aby išla týmto smerom. A čo musím urobiť ja ako človek preto, aby som sa začlenil do toho riadiaceho vektora tej spoločnosti, aby som mu dostal do toho cieľa. To je tzv. Konceptuálna moc alebo konceptuálne riadenie. Pretože keď si dáme otázku, máme tri druhy moci, to vám povie každý politik. To je súdna, to je tá najnižšia, ktorá súdi. Potom je výkonná, ktorá vykonáva na základe zákonov, na základe ktorých súdna súdi. A potom je zákonodarná, ktorá vytvára zákony, na základe ktorých potom výkonná moc vykonáva tú moc nad ľuďmi a rieši spoločnosť. A potom, keď niekto prestúpi cez hranicu, tak potom súdna moc súdi. Ale teraz dám otázku, veľmi jednoduchú.
na základe akých dlhodobých cieľov parlament prijíma svoje zákony pre nás. Veď predsa tam by mal byť cieľ na 30, 50, 100, 200 rokov. Ja ti môžem odpovedať, keď chceš. Nech sa páči. Oni, ich cieľom je, aby zostali ešte jedno obdobie v parlamente. Naozaj si týmto istý? Absolutne. Dobre, potom mi odpovedz na inú otázku. A prečo potom boli prijaté zákony, ten tzv. Nahubkový zákon, ktorý bol prijatý za koalície, kde bol Fico s Bugárom a s Dankom. Prečo bol ten nahubkový zákon prijatý, keď Fico potom vyletel od moci? No, ja som len odpovedal na to, čo si ty nadhodil ako otázku do pléna, lebo hľadať u týchto ľudí cieľ ako nejaký vyšší cieľ je naivné. Toto sú ľudia, ktorí sú radi, kde sú, a ich iné nezaujíma, len aby tam prežili. To, ja som to len tak v krátkosti chcel povedať. Môj osobný názor je ten, že tu sa deje jedno. Sú, a je to už teraz viac ako viditeľné, že celý svet ide podľa určitej koncepcie. Teraz momentálne je to, sú tu dve také veľké agendy, ktoré spolu súvisia. Tá prvá sa volá pandémia a tá druhá sa volá zelená planéta. Obidve robia jeden cieľ, jednu ideu. A tá idea je v tom, že pomocou, a to hovorím, to je môj osobný názor, pomocou nástrojov riadenia sa znižuje celková spotreba, pretože keď povieme ľuďom, nesmiete ísť von, tak samozrejme nemáme dosť policajtov na to, aby všetky skontrolovali, ale väčšina ľudí si povie, dobre, tak von nepôjdem. Tým pádom klesne spotreba benzínu, klesne spotreba nafty. Samozrejme, stúpne spotreba niečoho iného, ale to už je druhrada záležitosť. A keď si zoberie všetky pre a proti zdrojové, tak stále je to, keď je koncepcia znížiť spotrebu, spraví sa idea zelenej energie a s ideou zelenej energie, na ktorou môžu byť aj ďalšie ciele, sa potom začnú prijímať celosvetovo rovnaké zákony, uhlíková stopa napríklad, ktorá znamená toľko, že musíš vyrábať tam, kde predávaš, aby si už nemusel ťahať výrobky cez pol planety, pretože zvyšuješ uhlíkovú stopu. Celosvetovo sa začnú prijímať určité zákony, ktoré toto podporia. Potom vlády tie zákony začnú vykonávať a keď sa niekto zbúriavo sprieči, ako sa to stalo napríklad v Austrálii, tak potom súdna moc začne súdiť. Hej? No a teraz to je práve o tom koncepte. Pokiaľ sa budú deti učiť v školách aj o tom, že existuje aj nejaká iná ako tieto tri, to je ideologická, ktorá dáva základné idei, čiže myšlienky, ktoré potom prenikajú do spoločnosti a tie myšlienky začnú žiť vlastným životom. Si zoberme Greenpeace. Greenpeace je síce organizácia, ktorá má aj príspevky, ale veľa ľudí len tým, že je to naozaj dobrý nápad na ochranu prírody, tak tie decka to ťahá k tej myšlienke. To je tá idea. Ale za tým je koncept, ktorý hovorí o tom, že musíme zabezpečiť, aby nebolo vykločované Slovensko, aby nebola vykločovaná Ukrajina, kde je krásne veľa lesov, a urobíme to týmito myšlienkami a potom týmito nástrojmi, ktoré z toho vyplývajú. Toto, keď sa budú učiť deti v školách, takisto ako matematiku, takisto ako slovenčinu, takisto ako to, že Marina je najdlhší ľubosný epos na svete, čo málo kto vie, tak keď sa toto budú učiť, kým prídu na vysokú školu, nikto ich nebude môcť ťahať na námestie, skákať za názory niekoho iného, pokiaľ s nimi nebudú súhlasiť. A toto je to kritické, ktoré musíme docieliť, aby sa naše deti a deti našich detí učili o riadení sveta, ktoré začína v riadení rodiny, riadení samého seba. Tak keď sa toto budú učiť, budeme mať výhrady, pretože potom tie deti budú robiť správne
kroky a správne rozhodnutia. Dobre, máme tu jeden mail od Igora. Adriánka, chvíľku počkajte a potom vám dám slovo, ale zareagovať budete môcť obidvaja, lebo tam je otázka asi pre obidvoch. Čiže otázka od Igora je takáto. Ďakujem za reláciu, nadviažem na pána Bulu. Skupina Ako ďalej má v programe pre budúcnosť časť výchovu a vzdelávanie a radí ju na druhú najvyššiu prioritu riadenia sociálnych supersystémov podľa koncepcie spoločenskej bezpečnosti. Chcem sa opýtať vašich hostí, aký majú názor na alternatívne formy vzdelávania z hľadiska záväznosti dosahovaných úrovní vzdelania väčšinou predpísaných štátom, lebo sú rôzne stupne voľnosti od domáceho vzdelávania, súkromných škôl, cez alternatívu Waldorfská škola, Montessori, Štetinín v Rusku, až po slobodu vo vzdelávaní, Sudbury Valley a tzv. Neškola. Čiže čo považujú za užitočné a potrebné pre rozvoj človeka na dosiahnutie jeho geneticky daných schopností? Adriánka, chcete zareagovať? Môžem zareagovať. A Miroslav bude reagovať až po pesničke. Takže máte slovo. Ja by som ešte úplne tak v krátkosti to, čo hovoril Miroslav, keď hovoril o tých cieľoch, že chýbajú ciele. Tak je to v podstate, keď sa rozprávame o cieľoch, tak je to taká filozofická téma, hej? A filozofia je milovať múdrosť. A našim školám chýba proste filozofia a logika. Takže k tomuto sa potrebujeme vrátiť. A nadviažím na tú otázku toho pána. Ak sa ja budem zameriavať na tieto veci, tak ich viem krásne rozvíjať napríklad na tom domácom vzdelávaní. Hej? A môžem vnúknuť myšlienku dieťaťu, že rozmýšľaj a môžem aj začať učiť dieťa základy logiky. Hej? Že Aristoteles je človek je smrteľný a logický záver je, že Aristoteles zomrie. A takto sa hrať s tým dieťaťom. Takže áno, môže byť aj domáce vzdelávanie úžasná vec. Len tam by som proste dala dôraz na to, že keď je to podchytené kvalifikovanie a proste, alebo tvoje dieťatko vedie rodič, ktorému na tom naozaj záleží, tak môže byť z toho dieťaťa naozaj veľmi dobré výsledky. Hej? Ale pokiaľ proste nebude dodržaná určitá kvalita, tak áno, môže tento žiak pokulhávať. A čo sa týka tých sebariadených rôznych systémov a neškôl, že dieťa si v podstate určuje, tam ja si osobne myslím, že to závisí od povahy dieťaťa. Pretože ak je dieťa intelektuálne nadané, a naozaj ho to baví a že si dokáže seba riadiť proste ten deň a to, čo ho baví a do toho sa zahryzne a študuje to. A možno lepšie ako niekto, kto chodí na nejaký špeciálny kurz, hej, tak môže dosahovať takéto dieťa vynikajúce výsledky, áno. Ale tam v podstate myslím si, že to musí byť v jeho povahe, hej. Takže áno, ja si myslím, že všetky tie stupne alebo spôsoby vzdelávania sú úžasné. Všetky podporujem s tým, že to dieťa má adekvátnu podporu a zázemie. Ja sama mám deti v štátnej škole, ale ako učiteľ si viem všetky tie veci, ktoré sa mi zdajú, že absentujú, ako keby nahradiť. Takže považujem to za vynikajúci spôsob, ako sklobiť jednoducho tú školskú tradičnú školu s niečím iným a zároveň pripraviť deti do takého toho prostredia zase tých stredných škôl, ktoré stavajú na tom, čo sa drilcuje v tých štátnych školách. Pretože sú aj také prípady, že jednoducho proste dieťa príde z nejakej alternatívnej školy na gymnázium a je pre neho veľmi ťažké nabehnúť na ten systém, že písomka na tlak a proste máš 3 minúty. Takže je tam veľmi veľa faktorov, veľmi veľa spôsobov a nedá sa to takto za 5 minút opísať. Ale určite podporujem všetky spôsoby, a všetky spôsoby majú niečo do seba. Mm-hmm.
Dobre, takže Miroslav počká po pesničke, ide jeho pesnička, ktorú si vybral. Zmením skupinu na rozdiel od toho, čo mi povedal on, je to od Metalindy, aspoň tak to chápem aj ja. Pesnička nešla tak dávno u nás a máme dokonca súhlas od tejto skupiny, aby sme dávali tú 4-3-2 verziu, teda upravenú. Tak poprosím nášho technika. Sa blízka hromy divo bijú, nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Strane. Ešte jedle raz tu na Krivánskej strane. Kto jak Slovák cíti, nech sa šable chytí a medzi nás stane. Kto jak Slovák cíti, nech sa šable chytí a medzi nás stane. Takže to bola Metalinda s jej verziou slovenskej hymny. Dúfam, že Miroslav si spokojný a máš slovo. Ďakujem pekne. No Metalinda so svojimi piesňami je fantastická v tom, že naozaj je to, aspoň teda pre mňa ako pre Slováka, ktorý podľa profesora z Ruska, ktorému som si dal spraviť genetiku, tak moja rodina je z tohto kraja už 4000 rokov tu, tak pre mňa je to niečo neskutočné počúvať takéto piesne. Aj tá prvá odobierka tá bola nádherná. A vieš, keď nad tým tak rozmýšľam niekedy po nociach, keď píšem články alebo riešim iné veci, niečo s Aťkom, niečo s druhými kolegami, tak je jedna vec, keď si pozriem, kde je napríklad vývoj Spojených štátov amerických. Tam boli v tých 20 rokoch minulého storočia a potom to pokračovalo ďalej až ku takému také trilógie, ako boli Hviezdne vojny, tak bola tam snaha o to, aby urobili jednotnú kultúru. Urobili tú kultúru cez country pesničky, cez, ako hovorím, Star Wars, cez tie komiksy, aby mali aspoň niečo spoločné. A teraz si zober, že my ten krásny malý národ, ktorý sme tu na Slovensku, máme takéto piesne, takýchto interpretov, ako bola tá prvá odobierka, ktorá mi, priznám sa, tisla slzy do očí.
Je to krásna stará kultúra, ktorej sme nasledovateľmi, a to precítenie tej melódie, to precítenie tých slov a toho významu, tých obrazov za nimi hovorí o tom, že naozaj slovenský národ a jeho kultúra je stará a krásna. A naozaj by sme ho mali aj do budúcna pokračovať tak, aby aj naši právnuci a vnúci našich detí boli tí, ktorí budú jej nositeľmi. No podstatné je, aby si ľudia začali uvedomovať, že sme súčasťou tejto kultúry, že tá naša rodová pamäť je strašne dlhá. Ľudia si to nechcú zatiaľ pripustiť, ale nevadí, ono to príde časom. Len základ je uvedomiť si, že tá kultúra tu bola, je a je našou psou povinnosťou ju zachovať pre našich potomkov. Ja viem, že my dvaja máme tu, preto sa tak dobre doplňame, pretože ty vidíš veci skôr v tom poloprázdnom, ja skôr v tom poloplnom pohári, takže sa vždy nájdem niekde v tom strede, aj keď ja to hovorím tak, ten pohár je vždy plný. Polka je vody, polka je vzduchu. Ale poviem teraz odpoveď na tú otázku pána Igora, kde to bude aj trošku parafrazovanie toho, čo si pred chvíľkou hovoril. Deti sú budúcnosťou národa. Bez detí nemá národ budúcnosť. To vieme všetci. A deti, keď budú nasávať kultúru, a tu s tebou nemôžem súhlasiť, že veľa ľudí si neuvedomuje, že sme súčasťou tejto kultúry. Ja práve poznám, či už v našej dedine, alebo na okolí mojich kolegov, neskutočné množstvo ľudí. Keď sme u nás vo firme urobili slovenský večierok, tak som tam videl kroje z východu, zo západu, zo stredu, odkiaľ bol otec, mama, odkiaľ sme boli my, tak odtiaľ boli kroje. Takú nádhernú záplavu čipky, takú nádhernú záplavu čepcov som nevidel, čo som živý, ako na našom večierku firemnom. A to sú tie krásne momenty, kedy si uvedomíš, že tí ľudia, poznáš ich málo, pretože nie každý spieva tú pieseň, nie každý verejne vie povedať, že som súčasťou tej kultúry. A potom, keď dostaneš šancu, tak no, na Kráľovej holi sme spievali o 4. ráno ešte a bola to už asi tretia sada na Kráľovej holi, ale spievalo to 100 hrdiel. To sú zážitky, ktoré ti povedia potom, že naozaj toto, čo robíme, má zmysel. No a späť k pánovi Igorovi. Pán Igor sa pýtal, ktorá metóda, ktorý typ školy. Ja to otočím opačne, pán Igor. A povedzme si, keď chceme plne využiť genetický potenciál človeka, čo na to potrebujeme? Potrebujeme prácu a hlavne naučiť to dieťa, ako správne zachádzať so svojím telom, ako byť zdravý znamená len jedno, že človek môže vykonávať všetko, čo chce, s maximálnou energiou. Na to treba kondíciu. Keď naučíme dieťa, ako má správne jesť, ako má správne piť, ako sa má správne starať o telo a cvičiť a ten návyk dáme v útlom veku, tak to dieťa bude fungovať do dôchodku a dlho, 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 dlho po odchode do dôchodku veľmi aktívne. Druhá vec je duch. Pretože telo, duch a duša sú tie tri základné komponenty, z ktorých sa skladáme. Takže duch, to sú vedomosti. Naučiť dieťa vedomosti, základy, naučiť to, čo ho najviac baví. A my sme tiež mali v triede ľudí na základnej škole v Lohovci, to si pamätám ako doteraz, ktorí boli fantastickí matematici. Ale sme tam jedného fantastického právnika, ktorý teraz má veľkú právnickú firmu v Bratislave. Mali sme tam ale aj dvoch chalanov, ktorí skončili base. Hej. Boli tam okolnosti, aké boli, to nebudem rozoberať, ale každého bavilo niečo iné. Ja som sa napríklad najviac nudil na všetkom, čo bolo s prírodnými vedami, pretože som to mal načítané, bavilo ma to. A prírodné vedy bolo to, čo mi išlo najviac. Čiže každému to svoje a potom naučiť deti, odkiaľ majú tie informácie čerpať. A potom, čo sa týka duše, tak tam je to zložité, pretože
Každé náboženstvo má svoj typ práce s ľuďmi. Každá kultúra má typ práce s ľuďmi, ale všetci majú jednu vec spoločnú. A tá spoločná, ten spoločný menovateľ. A pozeral som sa, či už do učenia darmu, do kresťanského, katolického, do grécko-katolického, do pravoslavného, do moslimského. Všetci to majú. A to je svedomie. Pokiaľ necháme dieťa, aby sa červenalo, aby vedelo, kedy spravilo niečo proti svedomiu a rozvíjame v ňom ten vnútorný pocit, čo je správne a čo nie. Potom pracujeme s príkladmi a necháme interaktívne to dieťa pracovať na sebe, aby pochopilo, čo je rozdiel medzi dobrom a zlom vo vnútorných pocitoch. Tak ja si myslím, že nebude záležať na tom, ktorý koncept zoberieme. Každý má svoje pre a proti, ale pokiaľ urobíme vyhodnotenie, čo je najlepšie pre telo, čo je najlepšie pre ducha a pre dušu toho dieťaťa, ktorý z tých konceptov, tak máte potom svoj koncept. Neviem to teraz posúdiť, ale to je potom na skupinu ľudí, ktorí by sa týmto mali veľmi seriózne zaoberať a pozrieť sa, kde sú rozdiely medzi chlapcami a dievčatami vo vývoji, v rýchlosti, v duševnom vývoji, v duchovnom vývoji, v telesnom vývoji a tak nastaviť celé vzdelávanie, aby na konci dňa z každého jedného malého dievčatka a chlapca boli dospelí ľudia, ktorí sa podriadujú len jednému diktátu. Diktátu svedomia a všetko ostatné robia na blaho seba, na blaho svojich blízkych, na blaho svojho národa, všetkých ľudí na Zemi a všetkých vlastne tvorov, aby sme si tú planetu neprehajdákali, ale naopak, aby sme s tou planetou urobili to najlepšie, čo je Božom zamysle. Čiže to by bola moja odpoveď na túto otázku. Urobiť systém, respektíve zhodnotiť a vyhodnotiť, ktorý systém sa najviac približuje k tomuto. A ja verím tomu, že tretia generácia absolventov tohto systému už ten systém potom zmení tak, aby to stále ďalej a ďalej išlo k dokonalej ľudskej bytosti. Dobre, ďakujem za odpoveď. Dvomi krátučko zareagujem, dvomi vetami a potom poprosím zase pani Kráľovú pokračovať. Páčilo sa mi, keď si hovoril, že naučiť deti, ako sa správne pohybovať, teda, že aké fyzické dispozície mať je dôležité pre rozvoj. Keď si spomeniem na svoje detstvo a pravdepodobne aj ty a väčšina z nás, čo sme trošku starší, tak kto nás učil tieto veci? My sme to prijímali ako vzduch. Normálne úplne prirodzené bolo behať, prirodzené bolo skákať, liesť, loziť a tak ďalej. To boli také fyzické činnosti, ktoré nás rozvíjali automaticky. Tam nikto sa nestaral. Moji rodičia nevedeli, že by ma učili behať, skákať v živote nikdy. A v škole samozrejme sa to už len zrealizovalo na nejakom telocviku. A to isté sa týka stravy, hej, tak tá strava samozrejme čím ďalej je to horšie, lebo tú stravu nevieš získať takú, ako sme sa ešte my stravovali, to znamená, kedy jogurt bol jogurtom a kedy mlieko bolo mliekom a chlieb chlebom. Dnes je to už len, dnes s prepáčením zvykalo vedia urobiť požívatinu, ochutia ju a vy si poviete, juj, aká fajná mňamka. Takže to som trošku prehnal, ale v princípe to ide týmto smerom. Myslím, že keby nás počúval Klaus Schwab, tak by bol nadšený, keby si povedal, vidíte, tak toto sú ľudia, ktorých musíme upraviť na svoj obraz, lebo takíto ľudia sú veľmi nebezpeční pre náš veľký reštart. Takže toto je jedna vec. A druhá vec, ktorú som chcel povedať, je k tej alternatíve. Ja by som to, teraz poviem len svoj názor, lebo ja som tiež bývalý pedagóg. Práve si myslím, že by bolo treba, aby menšie komunity si vybrali ten a hlavne pre základné školy, bavíme sa hlavne o základných školách, aby si vybrali ten typ tej školy taký, ktorý bude vyhovať im. Pretože to centrálne stanovovanie osnov, stanovovanie typu toho spôsobu vzdelávania tých detí, to nie je ideálne podľa mňa. Ideálne je, kedy tá komunita si sa rozhodne, však to sú ľudia rozumní, ktorí si povedia, pre naše deti by možno bolo toto dobré.
A samozrejme, musí byť tam náväznosť na tie stredné školy a potom na vysoké školy, ale ja som presvedčený, že tie školy, ktoré tam boli Igorom spomínané, mnohé z nich, ako aj to, aj ten tzv. Unschooling, alebo to nie, neviem, jak to on preložil, hovoril o neškole, tak aj to sú spôsoby, kedy tie kolektívy vedia tie deti potiahnuť takým spôsobom, že je to až neuveriteľné oproti tomu, ako sú znásilňované tým systémom. Pani Kráľová, ide prejavovať? Môžem ti ešte niečo povedať predtým? Samozrejme, no. A respektíve poslucháčom, prosím vás, stiahnite si z internetu, ulož to, alebo z akéhokoľvek iného serveru, kde to nájdete. Knihu. Ak budete mať to šťastie, že ho nájdete v bazáre, tak mi kľudne môžete poslať link. Veľmi rád si ho aj kúpim. A od Jefremova Hmly v Andromede a hodina Bíka. A prosím ťa, skúsi tú knižku ešte raz teraz prečítať. Verím, že si ju čítal. Skúsi ho ešte raz prečítať. Máš tam krásny jeden z návodov, čo by sa mohlo diať. Co by kažko? Jasné. Pani Kráľová, máme ešte štvrť hodinku. Vy ste tak poďme ešte vašim predstavám. Vy ste spomínali, že chcete predstaviť tú to vaše smerovanie? Alebo som zle pochopil? Nie, ja môžem len doplniť to, o čom sa rozprávame. V podstate, že čo chýba tým ako keby dnešným školám, a to je vlastne to prepojenie vedomostí s prírodou. Tu nám majú návrh tie rôzne komunity, ktoré teraz vznikajú a tie mimosystémové školy. A naozaj oni si vedia krásne to učivo preberať v teréne. Myslím si, že sa ho aj lepšie naučia, aj prepojiť tie vedomosti a tak ďalej a tak ďalej. Ale to, čo trápi dnešných rodičov, je, že oni aj túžia po takomto školstve, lebo je to naozaj niečo úžasné, niečo, kde môžu deti objavovať, chytiť ten poznatok do ruky obrazne, hej. Ale to, čo tých rodičov trápi, je, že tieto školy sú buď drahé a sú pre nich finančne nedostupné, lebo každá takáto škola má nejaké poplatky. Kým vlastne to štátne školstvo je stále bezplatné školstvo, ak odrátame v podstate náklady na tie pomôcky. A východiskom pre takýchto rodičov je naozaj to, že oni v podstate v tom voľnom čase sa snažia byť tým učiteľom toho svojho dieťaťa, lebo je to krásne, lebo byť rodičom je krásne. A ten rodič je ten v prvom rade učiteľ svojho dieťaťa a úplne spontánne a voľne dokáže svoje dieťa rozvíjať v čase a v priestore presne tak, ako to jeho dieťa potrebuje. A rešpektujúc jeho danosti, jeho fyzickú kondíciu, jeho intelekt a takýmto spôsobom nejako zakomponovať do toho prostredia tú rodinu, ktorá je zdravá, ktorá rozvíja svoj potenciál, nie len ten intelektuálny, ale aj ten telesný. A dokonca v tomto zámere dokáže viesť aj k tomu svedomiu ten rodič, k tým hodnotám, k tomu duchovnému a k tým veciam, ktoré on potrebuje a uzná za vhodné. Pretože nie je nič krajšie a nič lepšie. A v podstate ten rodič to vie najlepšie, kedy povedať svojmu dieťaťu určité veci z biológie, kedy príde ten správny moment, keď sa to dieťa úplne spontánne hociakú otázku opýta, napríklad z intimného života a tak ďalej. Hej? Čiže to sú naozaj, by som povedala, že také jedinečné momenty na vzdelávanie vlastného dieťaťa, kedy ten rodič je tým najlepším a najkompetentnejším učiteľom pre svoje deti. Súhlasím s tým, len treba vychádzať z jednej veci, že ak hovoríme o ľuďoch, ktorí sú vzdelaní, ktorí sú rozhľadení, tak samozrejme máte pravdu. Ale my vieme veľmi dobre, že je spústa detí, ktoré sú deťmi
rodičov, ktorí nemajú celkom ten prehľad, nemajú možno to vzdelanie a tieto deti by svojím spôsobom ako keby trpeli, pretože ten rodič im nevie dať. Aj keby chcel možno, nevie im dať to, čo ste teraz pekne popísali. Takže, ak môžem k tomuto doplniť jednu vec. Ak ti niečo hovorí Fjodor Grigorievič Uglov, to bol akademik Ruskej akadémie vied a bol to najdlhšie operujúci chirurg sveta. Cez 80 rokov ten človek operoval. Ešte v 100 rokoch svojho života robil operáciu mozgu. Podrž si túto myšlienku. Máme telefón a ten telefón má prednosť, aby sme nechali poslucháča čakať. Nech sa páči. Pozdravujem ťa, Peter. To je Peterská Suzbeli. Ahoj. Poznáte školu v Gelendžiku pri Toči? Je to, je to Štetinová škola, ktorá áno, práve ktorá vychováva vlastne študentov nielen čo sa týka matematiky, prírodných vied a podobne, ale práve toho duchovná komplexne. Komplexne aj z hľadiska tej slovanskej kultúry. Dokonca tam študovali nejakí Slováci. Tu sa podobne, boli tam slovenskí učitelia sa zaučiť a chceli tú školu otvoriť na Binte pri Spiske Novej Vsi v okrese, ale Dzurindová KDH-cká banda to proste zlikvidovala, takže to nedopadlo dobre, ale sú študenti, ktorí tam nejakú dobu bolo a možno by ich bolo dobre zavolať do relácie, aby porozprávali nejaké zážitky odtiaľ. Dajú sa nájsť aj videá z tej Gelendžikovej školy, teda Štetinovej, a myslím si, že toto je smer. Podporoval to jeden čas Putin, takže preto to aj existuje a dokázali neuveriteľné mentálne veci tam sa naučiť. Pokiaľ má pamäť neklame, tak aj pán Zelina tam bol osobne. A nie som si celkom istý, ale môžeme to skúsiť. Dobre, neviem, ďakujem neviem. Za... Krátka, tam učili potom staršie deti, mladšie. Proste systém Jasne. Vyučovania bol taký, že sa úplne inak učili. Učili sa napríklad jeden predmet pol roka, alebo proste 2-3 predmety naraz. Potom ďalšie predmety. A nemali napríklad po hodinách, cez deň, ja neviem, prvý predmet, druhý, tretí, ale úplne iným spôsobom sa učili. A bolo by zaujímavé poznať takého študenta, lebo toto je cesta, alebo inšpirácia ako ďalej z hľadiska výučby, pretože toto, čo sa tu deje, v podstate sme temer pred zánikom. Mm-hmm. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Takže jasne, môžeme ísť, lebo Štetinová, to je aj mne veľmi blízky trend, ale Miroslav, ty si bol prerušený, takže ak môžeš zopakuj ešte raz to meno. Ďakujem. Fjodor Grigorievič Uglov. Akademik, nie profesor, ale akademik Uglov. Bol človek, ktorý bol unikátny chirurg, naozaj unikátny. Bohužiaľ zomrel v 104 rokoch života. A pán Fjodor Grigorievič napísal veľa kníh, ktoré sú aj v slovenčine, bohužiaľ aj v antikvariátoch, ja ich mám doma. Jedna sa volá Srdce chirurga. A tam práve písal o svojom detstve. A on vyrastal v rodine lodníka a on práve to čo si povedal, že niektorí ľudia nemusia mať vzdelanie a nemusia tým deťom dať. A on tam popisuje svoju mamičku. Jeho mama bola negramotná, bola matka v domácnosti. Starala sa o jeho celú rodinu, keď otec ťažko pracoval, ale on hovoril jedno. Tá žena krásne spievala a bola to neuveriteľne čistá duša, ktorá práve tie staré múdrosti, ktoré teraz sa nad nimi možno pousmievame, tak ona cez tie múdrosti učila svoje deti vlastne tomu, čo teraz hovoríme etika alebo svedomie. Bola to žena, ktorá naozaj dokázala bez vzdelania len láskou a tým, že bola naučená svojou mamou a jej mamou predtým ťažkým životom. Ako si vážiť všetko okolo seba, tak im dala takého, alebo teda Rusku aj svetu dala takého skvelého človeka, ako bol Fjodor Grigorievič Uglov, ktorý sa stal potom naozaj svetovo známym profesorom medicíny. Akademikom medicíny. Dobre. Čiže len toľko, že nie je to len o vzdelaní, je to naozaj o tom, ako sa človek postaví ku životu a
nemusíte mať vzdelanie. Keď máte veľa lásky ku deťom a keď chcete deti vychovávať po tých základných pravidlách, tak naozaj ich budete vychovať, vychovate z nich fantastických ľudí. Dobre, ja s tebou absolútne súhlasím, len tu je apel na, povedal by som, na tú druhú časť našej populácie, pretože opakujem, že zjavne ty, ja, pani Kráľová a mnohí ľudia nám blízky myslíme podobným smerom, ale pán Schwab a jemu podobný myslia úplne opačne a pre nich takéto reči sú úplne nebezpečné, pretože oni majú úplne iné zámery a hlavne s nami Slovanmi. Takže všetci tí, ktorí neveríte, že sa tu chystá niečo veľmi zlé a s nami, že nám chcú rozobrať tú rodinu. My sme, ja zopakujem ešte raz z toho nášho programu, my máme rodinu písanú ako rodina, ktorú tvoria otec, matka, deti, starí rodičia, vnúci, je základom života slovenskej spoločnosti. Toto platí aj pre náhradnú rodinu a osvojené deti. To som len jeden citát vytiahol odtiaľ z toho programu. Ale pokiaľ toto nie je, tak potom ani tá pani, ani tá babka nemôže vychovávať to vnúča, pretože k tomu nebude mať príležitosť. Preto prosíme, apelujeme na všetkých ľudí, uvedomte si, čo sa tu deje a je nutné, aby sme zmenili tento systém, pretože keď nezmeníme my ten systém, tak ten systém nás úplne vygumuje. Dobre, takže takto. Máme 2 minútky do konca. Ja veľmi som rád, že sme otvorili túto tému vzdelanie a ja som presvedčený, že v nej budeme pokračovať ďalej. Buď v tejto zostave alebo v iných zostavách, to je jedno, ale to, akým smerom táto časť vývoja našej spoločnosti pôjde, je absolútne najdôležitejšie pre vývoj našich detí. Ako si Miroslav správne povedal, deti to je naša budúcnosť a pokiaľ ich budeme zvychovať, tak sa nám to vráti. A samozrejme títo ľudia a švábovci nechcú, aby sme deti vychovávali, tak preto nám tie rodiny rozvracajú. Poprosím vás jedného aj druhého o taký záverečný príhovor. Mirko, skús ty a dáme posledné slovo. Mirka nemáme, mňa nemáme. Máme, mikrofón stlmený. Klasika. Prepáč. Nič to, poď. Ja by som chcel povedať všetkým jedno. Naozaj začína to vami. Pokiaľ máte želanie, dobrovoľnú vôľu, že chcete zmeniť svet okolo seba, že chcete, aby vaše deti vyrástli vo fantastických chlapcov a dievčatách, aby vaši vnúci a pravnúci vedeli spraviť túto zem a tento národ veľkým, tak začnite od seba. Spravte to prvé, rozhodnite ten prvý krok, lebo ten je najťažší. Potom, keď už ten prvý krok spravíte, potom, čo ste veľa sedeli na lavičke, rozmýšľali ste, ktorým krokom, či ľavou nohou, či pravou nohou, ktorým smerom, či doľava, či doprava, je to jedno. Keď si spravíte jasnú predstavu o tom, čo chcete v živote dosiahnuť, čo chcete, aby váš národ v živote stretlo, čo chcete, aby vašich vnúkov a právnukov stretlo v živote, tak celý život potom tomuto zasvetíte, tomuto prispôsobíte a uvidíte, že na konci aj jeden človek má obrovský potenciál urobiť zmeny k lepšiemu. Ďakujem. Pani Kráľová, záverečné slovo. Naša spoločnosť sa nachádza v takom stave, akom sa nachádza, to všetci vieme. A práve cez vzdelávanie ide táto degradácia spoločnosti. Preto si myslím, že vzdelávanie je budúcnosťou našich detí a treba ho podporiť v čo najvyššej miere. A tak, ako povedal Miroslav, že stačí mať myšlienku a chcenie a dokážeme zázraky. Tak ja si prajem, aby sme dokázali veľké veci iba s myšlienkami, pretože to naozaj stačí. A stačí aj pravda, ktorá je bez viny a bez babelosti v tejto absurdnej dobe. A úplne na záver zacitujem sama Chalúbku. Pravde žil som, krivdu bil som, verne národ môj ľúbil som. To jediná moja vina, a okrem tej žiadna iná.
Ďakujem krásne za reláciu a pozvanie. Dovidenia. Aj my ďakujeme obidvom našim hosťom a tešíme sa s vami na ďalšiu reláciu o týždeň.